dobrý deň prajem. Predstavujem jedno z našich menú. Karbonátok zemiaková kaša. Medzi tým som sa pozrel všetkých zákazníkov, ktorí tu boli cez víkend, minulý týždeň. Stretli sme sa. Veľmi príjemné. Ďakujeme za takéto info. Takže nakladáme dvakrát karbonátok. Na kašu troška olivového oleja. Maldon. Áno. Všetci budú komentovať, že dávame Maldon. Každý si tam môže dať úplne, kto chce čo. Do bylinky. Dáme tam cíklo, ochrenový salatík. A potom predstavím ešte jedno jedlo, pri ktorom predstavím nový darček, ktorý som dostal pre mojich priaznicov, pinzety. Totiž ja mám veľmi rád bylinky, čerstvé bylinky veľmi rád používam. Mám ich rád dozdobené s pokročnou vňaťou. Takže klasika, zemiaková kaša, bravčový karbonátok, cviklo, ochrenový, šalatík, doplníme mikrobylinkami a pepřovou vňaťou. Prajem dobrú chuť.